Zdravím vás pri sledovaní tohto videa. V tomto videu sa bližšie pozrieme na opravu jednej plazmy. Je to 50 plazma, ako vidíme. Vo vnútri má bežné rozloženie, čiže základná doska, zdroj, ISUB, čiže podsvietenie, ZSUB a nejaký buffer. Potom môžeme to nazvať aj Ticon, síce Ticon sa to oficiálne nevolá, ja to volám Ticon. Tiež je to nejaký rozklad obrazu. No a teraz, čo sa stalo tejto plazme? Samozrejme, strelila, nejde zapnúť. Dvakrát blikne chybové hlasenie. Jednoduchým meraním, vyhodnocovaním, v plazmách je to jednoduchšie vyhodnocovaním, odpájaním a tak ďalej, sme zistili, že chyba je v tomto ISUBe. Takže pozrieme si na model ISUBu. Dobre, aby sme vedeli tuto. Tu máme ešte takto. Dáme si ho vonku. Dobre, takže pri vyhodnocovaní ISUBu, ktorý sme si dali následne vonku, bolo zistené, že povolil jeden ochranný kondenzátor, ktorý samozrejme vybuchol. Bol na 100 piko, 1 kV a pod ním takto v tejto časti sú MOSFETy, čiže 1, 2, 3, 4. 4 MOSFETy boli v skrate, dal som si ich vonku, samozrejme boli v skrate len 2, ale treba meniť všetky 4 a následne potom jedna druhá dióda, tu si tiež vymeníme. Po výmene, založení, odtestovaní samozrejme všetko pekne ide. Veľa ľudí sa bojí opravy pláziem, práve preto, že tie MOSFETy sú dosť drahá záležitosť a nie stále také prídu, aké majú. Založia, buchne to, nejde to. Problém je v zásobníku obrazu, ktorý treba tiež odtestovať pred servisovaním. Treba si odtestovať, či niektorý z týchto švábov nie je v skrate. Pokiaľ sú odtestované, kľudne založiť, zapnúť, ide to. Pre lepšie pochopenie súčiastok, ktoré som menil, ktoré si skontrolujete, možno budete mať ten istý problém, možno vám to pomôže. Pokiaľ vám to pomôže, budem rád, ak budete lajkovať, zdieľať, podporovať môj kanál. Denne opravujem aj 10-20 televízorov, kľudne natočím videa, kľudne pomôžem, avšak to YouTube dáva strašne malú kompenzáciu za tie videá, za môj čas. Takže asi tak. Takže tento diel, tu máme ten kondenzátor, 4 výkonové MOSFET tranzistory a 2 tie výkonové diódy. Trošku to ešte nechám na tomto obraze, aby aj cudzojazyční videli. Ak vám to pomohlo, budem rád. Ďakujem za sledovanie.